Sochařská tvorba rodáka ze slovenské Žiliny Juraje Čuteka je nezaměnitelná a lehce identifikovatelná. Jeho objekty ze dřeva a kovu velmi originálně upozorňují na neobvyklé souvislosti věcí kolem nás. Umělec využívá dřevo vyhlazené téměř do dokonalosti, v kontrastu s fragmenty věcí, které už neplní svou funkci, ale v jeho podání dostávají novou hodnotu. My máme veľa společného. To není prvá. Nie je to prvá výstava, môžem sa smiať, že, lebo sa to volá Šašek počmáraný a toto máme spoločné. Nič, pre Boha, len nič vážneho, lebo žijeme na tomto svete len raz, tak si ho musíme nejakým spôsobom zpestriť a zveseliť. František Lipták v jedné osobě spojuje osobitého malíře s divadelním scénografem. Smysl pro humor a nadsázku, která se odráží v celé jeho tvorbě, nezapřel ani v našem rozhovoru. Já mám taký starý kredenc a v tom mám taký šuflíček a z toho šuflíčka každé ráno vyťahnem jednu tabletku na talent. Tu si dám ráno o 9. A potom mám vedľa ďalší šuflíček a tam vyťahujem tie nápady a témy a to a potom už ide. Své všestranné nadání výtvarník využívá v mnoha oblastech. Nesom vyštudovaný maliar, ani som tu malbu nejak neštudoval, aj keď tá scenografia je o všetkom, aj o malbe, aj o soche, aj o fotke, aj o zvuku, o hudbe, o tichu, o všetkom. Scenografia je o všetkom, takže ten štýl malbe mi už taký príschol, aký mám, ale robím aj iné veci. Včera dokonca bol veľmi zaujímavý koncert Ivy Beatovej, ktorý som robil CDčko. Výstava Šašok počmáraný bude v rekonstruovaných prostorách galerie Kreárs k vidění do 21. července.